Na prahu nového roka 4. januára zavítal na magistrát mesta Bardejov štátny tajomník Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky Michal Kaliňák. V prvom rade je potrebné každému zaželať hlavne veľa pevného zdravia a to, aby v roku 2025 boli na rok 2024 len tie najkrajšie spomienky. Michal Kaliňák spolu s primátorom Bardejova Borisom Hanuščákom a ďalšími kompetentnými prerokovali viacero tém. Tých tém na dnešné rokovanie bolo pomerne veľa, pretože Bardejov je jednak historický skôst, jednak patrí paradoxne medzi najmenej rozvinuté okresy a ukazuje sa, že práve tie najmenej rozvinuté okresy môžu byť prioritné, pretože sú vstupnou bránou na Slovensko. Dnes sme diskutovali aj o tom, akým spôsobom náš rezort pôjde vo vzťahu k samosprávam s tým, aby čo najväčší objem peňazí z Bratislavy mohol byť presunutý na eurofondové výzvy do regiónov a pre nás je veľmi dôležité to, aby každá takáto eurofondová výzva predtým, ako je oficiálne vyhlásená, bola komunikovaná so samosprávami, aby v tej výzve bolo čo najmenej chýb a čo najviac príležitostí na veľmi rýchle čerpanie eurofondov. Prerokovali sme možnosti spolupráce aj v oblasti cezhraničnej, to znamená, že poľsko-slovenské, kde mesto Bardejov je súčasťou karpatského regiónu. Súčasťou tohto jednania bol prítomný aj predseda pán David Lasek a verím, že táto spolupráca do budúcna prinesie výsledky aj pre našu samosprávu. Čo konkrétne by sa mohlo v Bardejove zrealizovať? A pokiaľ ide o slovensko-poľské prihraničie, tak hlavne bezpečná samospráva, investovanie do mnohých atrakcií, ktoré sú v tomto regióne. A pokiaľ ide o ostatné infraštruktúrálne projekty, tak je to hlavne oprava ciest a mostov, ale aj investície, ktoré sa týkajú napríklad zatepľovania budov alebo ochrany a tvorby životného prostredia. Ďalšie pracovné stretnutie mal štátny tajomník Michal Kaliňák aj na pôde okresného úradu v Bardejove. Kľúčové témy prerokoval s novým prednostom okresného úradu Jozefom Guligom. Som veľmi rád, že sme rozdebatovali možnosti financovania najmenej rozvinutých okresov, rovnako tak navýšenie zdrojov pre náš okres. Je to pre mňa veľmi dôležitá téma, nakoľko tu sa nepomáha iba veľkým obciám, nepomáha sa iba mestu, ale pomáha sa celému okresu. Veľmi dôležité je to, aby sme našli súhru medzi ministerstvom, okresným úradom a rovnako aj mestom, pretože tento región má pomerne veľkú investičnú príležitosť a je psiou povinnosťou nášho ministerstva tomuto regiónu pomôcť finančne, ale aj kompetenčne tak, aby ľuďom dokázal dopriať kvalitu života, ktorú potrebujú.